dosiahnuť, že ľudia budú angažovaní? Chcete vedieť, ako sa prestať točiť v problémoch a nachádzať funkčné riešenia? Lámete si hlavu, ako zlepšiť tímové výsledky? Alebo chcete vedieť, ako môcť pracovať odkiaľkoľvek na svete a mať slobodu a ešte pritom pomáhať ľuďom? Máme pre vás riešenie. Toto všetko je možné so zručnosťami, ktoré sa naučíte v našom koučovacom výcviku. Naučite sa zručnostiam, ako sú napríklad silné otázky. Aktívne počúvať a proaktívne reagovať. Vytvárať priestor uvedomenia, kde je možná zmena. Ako byť bdelo prítomný v rozhovore. Ako podporovať rast a rozvoj vašich klientov alebo ľudí okolo vás. Zaujíma vás, čo vďaka týmto zručnostiam môžete získať? Napríklad ľudí, ktorí budú prinášať riešenia a nápady, miesto toho, aby sa vás neustále pýtali, čo majú robiť alebo sa na niečo sťažovali. Budete sa venovať veciam, ktoré sú pre vás naozaj dôležité a zmysluplné a ktoré prinášajú výsledky. Budete mať viac času na strategické rozhodnutia, ktoré budete robiť sami vo svojom biznise alebo spolu so svojím tímom. A budete vedieť, ako komunikovať s ľuďmi tak, aby ste dosiahli vzájomnú zhodu a vyhli sa zbytočným konfliktom. Pozývame vás stráviť s nami 5 obohacujúcich mesiacov, kde sa toto všetko naučíte. Aby ste mohli študovať odkiaľkoľvek na svete a aby ste boli naozaj flexibilní, tak sa uvidíme 2-krát v mesiaci na Zoome. Čomu sa budeme venovať? Budeme sa venovať potrebnej teórii, aby ste porozumeli tomu, čo sa deje vo vás, čo sa deje vo vašich ľuďoch, s ktorými spolupracujete a čo sa deje medzi vami. Ale ešte aj tomu, budeme viesť veľmi veľa rozhovorov, ktoré budeme reflektovať. Budeme experimentovať a skúšať nové techniky a zručnosti. Či už uvažujete, že sa stanete profesionálnym koučom, alebo si len želáte obohatiť váš líderský skillset o nové nástroje a zručnosti, tak tento výcvik je pre vás to práve orechové. Ak sa chcete do toho s nami doma pustiť, dohodnite si s nami call a dáme si krátky pokec o tom, či tento výcvik je to, čo pre seba hľadáte a či to bude pre vás zmysluplne strávený čas.